Čo si môžem kúpiť so svojou predplatenou kartou NHS Healthy Start, Zdravý štart? S predplatenou kartou NHS Healthy Start, Zdravý štart si môžete kúpiť obyčajné kravské mlieko, čerstvé, mrazené alebo konzervované ovocie a zeleninu, čerstvé, sušené a konzervované strukoviny, dojčenské mlieko na báze kravského mlieka. Túto kartu môžete použiť na väčšine miest, kde sa tieto veci predávajú. Musia tiež akceptovať platby kartou Mastercard. Miesta, kde môžete nakupovať zdravé potraviny a mliečne výrobky sú supermarkety, obchody so zmiešaným tovarom, potraviny, lekárne, trhy, predajne mliečnych výrobkov, predajcovia novín a iné. Môžete si tiež vyzdvihnúť zadarmo vitamíny Healthy Start, Zdravý štart a vitamínové kvapky pre bábätká a malé deti. Nájdete na našej webovej stránke dodávateľa vitamínov najbližšie k vám. Overte si, či máte nárok a podajte si žiadosť online na stránke www.healthystart.nhs.uk.